Bijú sa o jedného chlapa. Barbora Švidraňová a jej herecká kolegyňa Lucia Vráblicová sú sokyňami v láske. Nebojte sa, nie naozaj. Hovoríme o ich úlohách učiteľiek na gymnáziu v seriáli Nový život. Kolegyňa Rexová, že z toho somára nikto nebude variť guláš, Kriste páne, nie? Ale však najhoršie sú tieto hysterky. Tak somár niečo zožral, no a čo? No preto je to somár. Počúvate ma, vy ste jeden obyčajný, bezcitný... No? Kolega. Učiteľka na gymnáziu Gitka, tak to je Lucia Vráblicová. No a učiteľka slovenčiny Helena Medvecká, ktorú stvárňuje Barbora Švidraňová. Okrem prísneho výrazu, ktorý umocňujú aj okuliere, ich spája v seriáli aj niečo iné. Sme také sokyne v láske, trošku sa tak predbiehame, trošku o pánov, kolegov sa tak prieme. No a my diváci chceme okamžite vedieť podrobnosti, tak čo, Lucia, prezradíš? Nie, to ešte len bude, takže nebudeme prezrádzať. Nechajme to pri tom, že sme sokyne v láske. Dve učiteľky bijúce sa o kolegu. Áno, áno, presne tak. No a samozrejme nás zaujíma, či si kvôli tomuto chlapovi aj skočia do vlasov. Takže ja som misterka. Ja som misterka, hej. Kto naporcuje toho somára? Ale ani nie, my už sa poznáme akože veľmi dlho, takže my to skôr berieme tak športovo. Neviem, ako je to u vás, ale Lucia Vráblicová sa ako herečka do práce teší. Jej úloha učiteľky v seriáli Nový život ju fascinuje, aj vďaka celému tímu. Krúca sa mi veľmi dobre, skutočne veľmi dobrá partia, sme sa tam zišli nielen pred kamerou, ale aj za kamerou a teším sa na každý jeden filmovací deň. Erika Barkolová, televízia JOJ.